Laboratórní chemikály, hydroxid sódny. Kryt vojenský. Takže ideme po ceste a je tu Ústav štátnej kontroly preparátov a liečiv. Sme na mieste, vojenský kryt Nitra. Sme tu v nejakom lese a tu máme plot. Prelezeme a sme tam. Takže kolega preleza cez plot, teda iba z druhej strany. Ideme na to. Tu sme si vymysleli takéto. Keď pôjdeme späť, sem si dám nohu, prelezem a sme na druhej strane. Takže ideme na to. Ideme nájsť tú budovu. Takže ľudia, sme v lese. A tu je tá budova, ktorú hľadám. Tu viem objedať, kde je ten bunker. Vyzerá to tu opustené. Idem pozrieť sem dolu. Tu sú takéto budovy. Ale my ideme sem. Takže som dole. Tam je kolega. A dole tu nič nebude, žiadna kamera. Zatiaľ nikoho nevidím. Idem pozrieť sem. Nikto tu není. Zatiaľ. To je komín. Dajte na tomto videu 10 000 lajkov, ja som na ten komín. Idem kúknúť sem do tejto budovy. Ešte tu je. Vyzerá aj také strechy. Tu boli kedysi kasárne. Ľudia, našli sme otvorené dvere do krytu. Dá sa to vojsť, no. Úkryt obsadený. Sme v kryte. A ide sa. Svieti ty. Takže takýto šuflík, vypínač, ideme ďalej. Takýto vypínač, nič nefunguje, alebo niečo to zabudíme hlavne. No hej, toto taká. Keď tak mám video však. Dobre. Tu sú také jedálenské stoly. Úsek pre ubytovaných. Tu zasvieť. Tu sú takéto stoly. Alebo postele. Neviem. Poďme ďalej. Ďalší stoly. Ideme od začiatku ešte. Ešte ideme pozrieť na začiatok. Dobre, tu nič nebude. Tu je ďalší takýto stolík. Prázdna miestnosť. Záchody. S umývadlom. Záložný uzáver vody, hlavný uzáver vody. To je minerálna voda. Tuto vyzerá nepríjemne. Tu je ten uzáver vody. Poďte si ďalej. Ticho? Úsek pre ubytovaných.
Kámo, ale toto už není fail. Úsek pre ubytovaný. No, už že toto je všetko. Čekujem. To sú také rozhodne. To je taká páka, pozri. To vyzerá jak riadeca páka. Dobre, poďme ďalej. Á, dobre, že to už je všetko. Tu máme už niečo zaujímavejšie. Idem prvý. Wow. To vyzerá jak taký ručný generátor vody. Či nie vody, elektriny. Že? Alebo je to pumpa na vodu. Dobre. Tu sú teplomery. My sme to celé naštartovali. Také kľúče. Možno sa to bude hodiť. Tu sú také RE. Také sito. A ďalšie teplomery, alebo neviem čo to je. A tu sú také trúby. Dávkovač citrónu kyslíku. A dávkovač kyslíku. Na osoby. Liter na minútu. Toto sú asi poháňače dávkovačov kyslíku. Dobre, ďalej. Tu je tiež aký záber. Tu, to vyzerá Begrus, doprava. Fuj, vyzerá to. A toto je ten vchod, do ktorého sme nemohli vojsť. Tak poďme najprv doľava. Pod nohami máme mokré. Tu je, vyzerá ako miesto s prevezňou. To vyzerá ako miesto zo sálu. Hej, asi tak. Tu je SU. Také chemikály. Stála umývárka. Tu sa už takam dostávame. Tu máme takú ťahu. Je to všeličo, ukáž si. Telefón. Nie? Skús zavolať. Haló? Nezdvíham nikto. Asi nie je elektrika. Aj. Dobre, poďme ďalej. To je nejaký sklad. Vôbec neviem, čo to je. No poďme ďalej. Fuj, tuto smedí ako u doktora. Bioveta. Kreslo. 2,5 kg. Tu je taký film, kámo staví. Laboratórny chemikály, hydroxid sódny. Radšej to nechytá. Pozri, čo myslíš, čo je na nám? Asi nič. Počkaj, zasviecem. No, to je ono. Keď si sa nakúpať filmy, tak si pustili. No, alebo nahrávali, čo sa tu stalo. Dobre, poďme ďalej. No, prečo mám taký pocit, že proste vonku na nás čakajú proste. A tu? Poďme sem. Asi, cez čo sme my prišli, tak to boli taký... Tuto sú tie generátory toho kyslíka. To ide vlastne do tej miestnosti. Toto je nich hlavný vchod. A toto je ten vchod, kam sme chceli ísť, ale nešlo to otvoriť. Nie je to hlavný? Cez čo sme myšli, to bol nejaký bočný maršrut. Hen, kámo. My sme stačilo tú vodu dať tam a bolo by to otvorené. Keď dojdeš, no toto bol asi hlavný vchod. No, požiarne poplachové smernice. Je to ich poriadok. Ome. Toto sa videl. Kúkaj, koľko mravcov. To som nevidel. Dobre. Toto si idem prečítať.
signalizuje ochrannou, no. Že pada bomba, tak dojdeš sem. Dobre, telefónne číslo, všeličo. To ide do tej miestnosti. A je to odpojené. No, neviem, čo to je. Bedroom, level. Jaký je to level? 52. Nie, to je začiatočný, kde máš... Ja neviem, ja sa nevítam. Backrooms. Dobre, stajal tu sme prišli, veď. Pozri sem. Máme tu vodu. Zasvieť. Tu sú také bedne, ktorý nic není. Still water, kámo. Ale still water. Still water názor, ľudia, nechoďte sa. Dlho píče vedia. Sú takéto bandačky. Máme ďalej. Zasvieť. Ďalšia miesta s jakými báľami. Vidíte sa ďalej. Tu nie ženy. Celá elektrika to je vypolná. Ďalšia prázdna miestnosť. Tu je núdzový východ asi. Kámo, to čo je na tej stene? To je Black Wall. Myslíš? Strač sa tak vyzerá, ne? Vyzerá to, vieš, jak zle Fordetčiek sa tu. Z tohoto tým, čo tým okúpal. No a to ide z tých stromov. Že to je úplná rakovina, no. A normálne mali záhradu, vieš, aby si mohli do nekonečna jedlo robiť. To ver. A to je všetko, pero... Však to je všetko. Však je akože. Kamo, pozri, ak stúpaš na ten beton, tak z tých oni idú. Ide voda. Vidíš? Ľudia, určite nám píšte do komentárov, že kam by sme mali ísť. Kámo, tu, kebyže si kramen zo Sálka, tak tu by si dal niekoho. Tak tomu ver. Co to zhaslo? Nehaj tak. Pekný kryt. Určite takéto veci neničte. Ani sem nechoďte. Vlastne na schovky bez svetla. To sme boli. Tak lebo sme prišli. Ešte musíme ísť bez toho, aby nás videli. Stoly. Ale ideme, neboj sa. No dobre. Dobre, jestli tie pichliace sú natočené na tú stranu, takže keď sme jazdili, boli proti nám, ale teraz budú ako keby... Už tu cítim vzduch. Chyba sa potom sa si nejaké čistice vzduchu, alebo čo? Kde sa tam ešte tutaj? To je nová odroda normálne. Nový živočík, čo ti dáva. Sme vonku. A ideme prelezť cez plot. Ľudia, určite píšte komentár, ak chcete, aby sme niekam šli. Napíšte to a my tam pôjdeme. Ide sa domov. Takže ľudia, dajte like, dajte odbor. Odbor, dajte aj odber, aj odbor. Aj odber. A píšte komentáre a vidíme sa u ďalšieho videa.